vás na 17. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva je prítomných 7 poslancov. Konštatujem, že máme 7 poslancov obecného zastupiteľstva, tým pádom sme uznášania schopní a môžeme pristúpiť k ďalšiemu bodu programu. Voľba návrhovej komisie. Navrhujem podľa paragrafu 15 zákona o obecnom zriadení návrhovú komisiu zložení poslancov. Predseda inžinier Jozef Muzika, členovia Štefan Reha, Luboš Bakaj. Návrhová komisia bude sledovať priebeh zasadnutia a predkladať prerokúvaným bodom programu a postupu rokovania návrhy uznesení. Prosím predsedu návrhovej komisie pána Jozefa Muziku o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Bábe volí podľa paragrafu 15 zákona o obecnom zriadení číslo 369 z roku 99 návrhovú komisiu zložení predseda inžinier Jozef Muzika a členovia Štefan Reha a Luboš Bakaj. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie, kto je za. Niekto proti, zdržal sa, ďakujem. Návrh schválenia programu 17. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Návrh ste dostali, pozvánku ste dostali mailom, bola vyvesená aj na tabuli obecnej, takže ja poprosím predsedu návrhovej komisie pána Jozefa Muziku o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 12 odstavca 5 zákona o obecnom zriadení číslo 369 z roku 90 zbierky program 17. zasadnutia obecného zastupiteľstva v Bábe. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie, kto je za. Niekto proti, zdržal sa. Ja si dovolím bod 5, kultúrny dom Báb, zvýšenie energetickej hospodárnosti a stavebné úpravy vyradiť z dôvodu úpravy rozpočtu ešte v projekte a nahradiť ho rozpočtovým opatrením. Na úvod sa pýtam, či má niekto pripomienky k uvedenému programu alebo pozmeňujúce návrhy. Ak nie, tak poprosím predsedu návrhovej komisie o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 12 odstavca 5 zákona o obecnom zriadení číslo 369 z roku 99 upravením a doplnením program 17. zasadnutia obecného zastupiteľstva v Bábe. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie, kto je za. Niekto proti, zdržal sa, ďakujem. Určenie overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice určujem pána Štefana Rehu a pána Juraja Vindiša. Za zápisovateľku určujem pani Máriu Zvíčovú. Môžeme prejsť k bodu číslo 2 a to je kontrola plnenia uznesenia obecného zastupiteľstva. Prosím pani kontrolórku, pani Zuzanu Švác-Harisovú o prednesenie. Ďakujem pekne. Zmysle paragrafu 18 odseku D zákona o obecnom zriadení vám predkladám ako kontrolór správu z kontroly plnenia prijatých uznesení z posledného rokovania 16. zasadnutia obecného zastupiteľstva v Bábe, ktoré sa konalo 11. decembra 2024. Počet prijatých uznesení na tamto zastupiteľstvo bolo 16, z toho 12 uznesení bolo bez vyhodnotenia, 4 uznesenia mali vyhodnotovať povinnosť, z toho 2 sú splnené a 2 sú splnení. Splnené uznesenie číslo 96, kde obecné zastupiteľstvo v Bábe schválilo na návrh starostky obce Báb vyhlásenie miestneho referenda obecným zastupiteľstvom v súvislosti s výstavbou veterného parku Báb v katastrálnom území obce Báb Malý Báb a Veľký Báb v počte 6 veterných turbín. Miestne referendum sa konalo na 22. februára 2025 a informácia o konaní miestneho referenda bude predmetom dnešného rokovania. Uznesenie číslo 99 je taktiež splnené a to bolo uznesenie, kde obecné zastupiteľstvo schválilo predloženie nájomnej zmluvy so spoločnosťou Fertilagri Trading SK SRO. Zmluva bola podpísaná oboma zmluvnými stranami a je zverejnená na webovom sídle obce Báb. Uznesenia, ktoré sú v plnení, a to je uznesenie číslo 97 z roku 2024, kde zastupiteľstvo schválilo prevod vlastníctva nehnuteľného majetku obce Báb, novovytvorených pozemkov, katastrálne územie Malý Báb, parcelné číslo 1843/22 a parcelné číslo 2656/2 manželom Mrvovým. Všetky administratívne úkony zo strany obce sú pripravené pre vklad na kataster. Uznesenie číslo 100. Obecné zastupiteľstvo v Bábe schválilo zámer previesť majetok obce Báb z dôvodu osobitného zreteľa pozemok vo vlastníctve obce Báb a žiadateľom Piknovým. Doposiaľ zo strany žiadateľov nebol predložený geometrický plán a preto je toto uznesenie ešte v plnení
Podľa paragrafu 12 odseku 10 zákona 369 z roku 1990 konštatujem, že ani jedno z prijatých uznesení nebolo podľa paragrafu 13 odseku 6 obecnom zriadení v platnom znení pozastavené. Ďakujem. Prosím predsedu návrhovej komisie o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení zo 16. zasadnutia obecného zastupiteľstva v Bábe, konaného dňa 11.12.2024. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Niekto proti, zdržal sa. Ďakujem. Ďalším bodom je informácia o konaní miestneho referenda, ktoré sa konalo teda 22. februára 2025. Chceme sa poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili referenda a vyjadrili svoj názor. Účasť v referende dosiahla 57%, pričom väčšina hlasujúcich rozhodla o nesúhlase s výstavbou veterného parku Báb. My teda rešpektujeme samozrejme výsledok hlasovania a budeme konať v súlade s vôľou občanov. Prosím predsedu návrhovej komisie o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Bábe v zmysle ustanovenia paragrafu 11 odstavca 4 zákona číslo 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení neskorších predpisov berie na vedomie informáciu o konaní miestneho referenda na 22. februára 2025 na základe rozhodnutia obecného zastupiteľstva v Bábe s otázkou: súhlasíte s výstavbou veterného parku v katastrálnom území obce Báb, Malý Báb a Veľký Báb v počte 6 veterných turbín. Referendum je platné. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? A teraz požiadam predsedu návrhovej komisie o prečítanie uznesenia, ktorým poslanci rozhodnú o zastavení projektu veterný park Báb. Obecné zastupiteľstvo v Bábe súhlasí na základe výsledkov referenda s ukončením projektu výstavby veterného parku Báb v katastrálnom území obce Báb, Malý Báb a Veľký Báb v počte 6 veterných turbín. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalším programu je návrh na schválenie štúdie bytových domov v obci Báb. Ide o 48 bytov, štúdiu nám vypracoval pán Čanda. Sú tam zohľadnené samozrejme aj tie protipovodňové opatrenia, ktoré sme žiadali. Projekt sme preberali na porade. Rozdelenie bytov je tam 6 jednoizbových bytov, 28 dvojizbových bytov a 14 trojizbových bytov. Ak odsúhlasíme štúdiu, tak nasleduje verejné obstarávanie na projekt pre územné rozhodnutie. Neviem, či máte k tomu nejaké pripomienky, všetko sme si prebrali na porade. Môžem sa spýtať? Ja len som sa chcel spýtať, či není viac tých štúdií, či len tá jedna. My sme si dávali vypracovať jednu štúdiu. Lebo to bola podmienka územného plánu, že keď tam budeme chcieť niečo stavať, tak sme si dali vypracovať jednu štúdiu. To by mali byť nájomníci tých bytov. Máme asi 52. Potom? Potom v diskusii vám poviem o tom viacej. Budeme diskutovať aj o tom uznesení, čo ste teraz urobili? Je niečo zlé na ňom? No ja si myslím, že to nie je v poriadku, keď ste sa uznesli nad tým, že tu nebude sa stavať 6 elektrární. Mali by ste zamietnúť. Ale veď referendum je platné. Ešte raz, to uznesenie, neviem, či je platné. Ja sa len pýtam, vy ste tu správa obce, ja sa len pýtam, že či to uznesenie s tým počtom tých elektrární je tak, či by nemalo byť uznesenie, že sa ruší výstavba veterného parku ako takého. Alebo dojdeme zase za mesiac na to, že ich bude 5 alebo ja len rozmýšľam teraz, nikoho nechcem ani hovoriť, že si to tak myslí, ja sa len pýtam, či je to takto v poriadku, alebo či by sa to nemalo zamietnúť. Projekt sa zastavuje celkovo, takže... Celkovo, však áno. Prečítaj ešte raz. Hovoríme stále o jedno, projekt je nastavený.
daný projekt. Dobre, berme to tak, že nebude sa pokračovať ničo. Nemusíme ďalej to rozumieť. Ešte ja sa chcem opýtať, Jozef, prepáč, to prvé uznesenie si povedal, že referendum je platné? Je platné. Je platné. Prepáč, nesom počul, lebo my som dal, že si povedal, že je neplatné. Ako, ja to verím, že to teda hovoríte, že je to verejný prísľub, ale rozprávame sa o tom, ako je rozhľadaná obec. A nechali sme niečo, čo zase sa tu bude rozprávať o tom, že si necháva starostka dvierka, alebo že investor už... Každý normálne to pochopí, je to zastavené. Hotovo. Už sme žiadali. Môžem sa spýtať, prečo starostka si necháva dvierka, keď rozhodujú poslanci? Ja hovorím napríklad, pani starostka, ja hovorím napríklad, ja vás chcem od toho uchrániť. Vy ste hovorili, že vás ľudia napadajú, ja vás nebudem napádať. Ani ja hovorím, že možná je tu pár ľudí, ktorí si toto budú hovoriť. Keď chceme zastaviť tieto večné debaty, bolo by lepšie, ale keď ste vy tak rozhodli, že to tak je v poriadku, tak je to v poriadku. Ďakujem. Taká bola otázka. Obecné zastupiteľstvo v Bábe súhlasí na základe výsledkov referenda s ukončením projektu výstavby veterného parku Báb v katastrálnom území obce Báb, Malý Báb a Veľký Báb v počte 6 veterných území. A teraz sa rozprávame to, ja som investor a budem vás naháňať, že chcem 7 alebo 4. Rozprávajme sa o tom najhoršom, nie, ako ja len hovorím, vy si tu rozhodnite, ako chcete, ako chcete, ako vám dovolí zákon a ako vám dovolí vaše svedomie. Ja len hovorím, že zase tam je tá šestka, zase sa okolo toho budeme len točiť a točiť a točiť. Ale to sa bude okolo toho točiť. Ja nie. Ale my sa nechceme, že okolo toho točiť. Ja to verejný prístup. Ja sa okolo toho nebudem točiť. My už investorovi oznámili, že s projektom ďalej nepôjdeme. OK, tak je to v poriadku. Dobre, ďakujem. Máš to náhradu. A určite by sme si nedovolili, keď prišla väčšina proti, aby sme išli zase do tohoto kolotoča, lebo ako 4 mesiace toho, čo nás to tu všetkých rozdelilo, a toto nás úplne za to nestojí, teda vôbec za to nestojí. A my máme ďalšie projekty rozrobené, do ktorých pôjdeme, a ak si to väčšina z vás neželá, tak my to rešpektujeme. Čiže preto sme aj my chceli to referendum, aby bolo a aby sa tam rozhodli občania, akým smerom pôjdeme. Ak to nechceme, tak my to rešpektujeme a nie je našou vôľou teraz zase o mesiac tu preberať ďalšie veterné elektrárne. Určite nie. Určite nie. Môžeš ešte to prečítať. Ešte som nečítal. Ešte vráťme sa k tomu, ja som miel tú otázku, takže už je záujem od ľudí, od tie byty. Môžeme sa o tom v diskusii porozprávať, ale áno, už máme 52 záujemcov. Takže poprosím ťa o prečítanie. Obecné zastupiteľstvo v Bábe schvaľuje štúdiu bytových domov v obci Báb. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Dobre, ideme ďalej. Ďalším bodom je rozpočtové opatrenie číslo 1/2020. Prosím pani kontrolórku o prednesenie. Ďakujem pekne. Predkladáme vám rozpočtové opatrenie číslo 1 z roku 2025. Vzhľadom k tomu, že bolo potrebné upraviť rozpočet tak školy, ako teda aj obce. Škola požiadala o úpravu rozpočtu a to nevyčerpané prostriedky z predchádzajúcich rokov. Zostatok normatív v základnej škole v sume 5147 eur, zostatok dopravné v sume 52,54 a zostatok školskej jednálny v sume 1402,50. Základná škola upravuje rozpočet len na strane výdavkov o tú istú vlastne tak, ako boli príjmy, čiže vo výške 3602,04. Obec Báb upravuje svoje príjmy a prijaté granty transferov nasledovne. Dotácia z PPA, refundácia, to bolo za námestie, ktoré sa tu realizovalo, prišli peniaze, takže ich treba zapojiť do rozpočtu vo výške 12 167,64 a výdavky sa použijú na kapitálové, teda výdavky, projektovú dokumentáciu kultúrneho domu 7900 eur, a
investičné štúdie na bytový dom 3000 eur, čiže celkovo výdavky 10 900 eur. Žiadne iné zmeny sa nenavrhujú v rozpočtovom opatrení, teda v prvom rozpočtovom opatrení. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Počkajte. Ježiš, prepáč. Nebudem čítať celé. Poprosím ťa. Áno, prečo? Obecné zastupiteľstvo v Bábe schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 1 z roku 2025, zmena rozpočtu obce Báb na rok 2025. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalším bodom je ochrana verejného záujmu pri výkone funkcie verejného funkcionára. Predložila som majetkové priznania, podľa zákona som ho odovzdala 9.1.2025 na obecný úrad Bárbary Márii Zúzdovej. Ako materiál dostali moje majetkové priznanie členovia komisie. Navrhujem teda zriadiť komisiu na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov, ktorá určuje náplň práce komisie, plniť úlohy podľa ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone verejných funkcionárov. Za predsedu komisie navrhujem Luboša Bakaja a za členov komisie navrhujem pána inžiniera Josefa Muziku a pána inžiniera Ivana Vajzera. Prosím predsedu návrhovej komisie o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Bábe zriaďuje komisiu na ochranu verejného záujmu podľa článku 7 odstavca 5 ústavného zákona číslo 357 z roku 2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov z nej neskorších predpisov. Predseda Luboš Bakaj, členovia inžinier Jozef Muzika a inžinier Ivan Vajzer. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Teraz požiadam pána Luboša Bakaja o prečítanie správy. V zmysle ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov, ďalej len zákon číslo 357/2004 zbierky zákonov, bola zriadená komisia pre ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií zložení predseda Luboš Bakaj, členovia inžinier Jozef Muzika a inžinier Ivan Vajzer. Komisia pre ochranu verejného záujmu na svojom zasadnutí dňa 24.2.2025 zobrala na vedomie, že verejný funkcionár starostka obce Katarína Meko-Toroková prostredníctvom podateľne doručila dňa 9.1.2025 zákonne stanovenom termíne oznámenie funkcií, zamestnaní, činnosti a majetkových pomerov podľa ústavného zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov znení ústavného zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 545/2005 zbierky zákonov. Na základe uvedených skutočností komisia konštatuje, že verejný funkcionár starostka obce Báb Katarína Meko-Toroková splnila povinnosť vyplývajúcu zo zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov. Ďakujem. Poprosím predsedu návrhovej komisie o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Bábe berie na vedomie správu Komisie pre ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalším bodom sú doručené podania obecnému zastupiteľstvu. Je tu žiadosť o predĺženie zmluvy o nájme nebytových priestorov. Žiadam o predĺženie zmluvy o nájme nebytových priestorov Veľký Báb 272 134 nájomca magistra Simona Hozáková. Obchodné meno magistra Simona Hozáková Regeneračné centrum. Nájomná zmluva končí dňom 30.3.2025. Týmto žiadam o ponechanie nájomného ako sumu 150 eur. Nedoplatok elektrickej energie v nebytových priestoroch za rok 2023 bol 1348 eur.
Od 1.4. bola zvýšená suma na dodávku elektrickej energie, dodatok číslo 2 k zmluve číslo 9/2022 na zálohovú sumu 200 eur mesačne. Základné vybavenie žiadosti vopred ďakujem. Máte k tomu niečo? Tak sme sa rozhodli, že nebudeme zatiaľ zvyšovať nájmy. Sú to v podstate služby pre občanov, takže asi tak. Neviem, ja za seba sa tých poslancov. Poprosím ťa prečítať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Bábe schvaľuje predĺženie zmluvy o nájme nebytových priestorov magistre Simoneho Zákovej bytom Báb, Malý Báb číslo 515, vedľa zdravotného strediska, budova so súpisným číslom 272, obchodné meno magistra Simona Hozákova, regeneračné centrum, prenájom v sume 150 eur za mesiac a energie záloha 200 eur za mesiac. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Ďalším bodom je zmluva o poskytnutí finančného príspevku na rok 2025 Orlík OZ. Vážená pani starostka, dovolujem si vám zaslať zmluvu o poskytnutí finančného príspevku na rok 2025. Tu žiadajú vlastne každoročne prispievané občanom, ktorí sú umiestnení v domove sociálnych služieb. Je to stanovené podľa zákona minimálnou sumou 100 eur. Takže jedná sa o našu občianku Emiliu Švihorikovú, ktorá je v Orlíku v Močenku. Je to naša zákonná povinnosť, takže k tomu nemám ani čo iné povedať. Neviem, či sa chcete k tomu niekto vyjadriť. Rozprávali ste sa s rodinou? Nerozprávali sme sa s rodinou, pretože sme sa dopytovali na úrade sociálnych vecí, či teda je našou povinnosťou určite podľa zákona dodržiavať tento poplatok a povedali, že áno. Pokiaľ to tak máme vo VZD. Ja nepospochybňujem to, že to máme zo zákona dané, ale býva dobrým zvykom, že keď má svoje deti, povedzme už to tak, že deti, či sa s nimi nedá dohodnúť. To som to 1000-krát povedal, takýto, keby sme mali 10, tak... Aj my sme to už 1000-krát povedali, pán Nemeček, ale nikdy sme nedospeli k nejakému inému rozhodnutiu. Ja som sa nepýtal, že či ste sa kontaktovala. Nie, nekontaktovala som sa tentokrát s rodinou, pretože myslím, že to vôbec nemá význam sa kontaktovať s rodinou. Ďakujem za odpoveď. Veď bolo to prečo aj keď si tu bol starostka. Ale nedávali sme. Nedávali ste. Akože ste Nedávali sme, však ani oni si pýtali. Ale veď ste dávali, veď pani Púčikovej platíte 10 rokov, 274 eur platíme mesačne. A pani Púčiková tu bola ešte vtedy, keď ste tu boli. Nie, Majka? Určite áno. Veď tam platíme 274 eur mesačne. Prosím? Bola tam dohoda, že... Čo ste mi povedali, že tam neprispiete, tam 91 eur, to vtedy pýtali, ten pán Majer sa volal tiež. A nedali ste mi to. Ale však ja to neriešim. No, ale ten zákon... Ja nespochybnujem. Ja som si to platil sám, že to... Samozrejme, že tie peniaze to by sme ešte vedeli nevali, použiť. že dcera s ňou býva a musíme jej prispievať. Ja nespochybnujem zákon. Ja viem, čo musíme. Ja som sa len, či sa nedá dohodnúť s nimi, lebo každá normálna rodina si to vyrieši sama. Dobre, ja som svoj. Poprosím ťa prečítať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Bábe schvaľuje finančný príspevok 100 eur na prevádzku neverejnému poskytovateľovi sociálnej služby Orlík OZ pri kúpalisku 1420 Močenok v súlade s paragrafom 77 zákona číslo 448 z roku 2008 zbierky zákonov o sociálnych službách na rozpočtový rok 2025 pre pani Emiliu Švihorikovú bytom Báb, časť Veľký Báb číslo 512 nasledovne. Za obdobie
je od 1.1.2025 do 31.12.2025 vo výške 100 eur mesačne, v celkovej sume 1200 eur formou mesačných splátok po 100 eur mesačne. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Dobre, ďalšou žiadosťou je uplatnenie opcie na prednostné uzatvorenie novej nájomnej zmluvy Mass Service. Vážená obec, spoločnosť Mass Service SRO išlo so sídlom Mazovcov Báb uzavretý zmluvný vzťah titulovaný názvom zmluva číslo 15/2020, zmluva o nájme nebytových priestorov zo dňa 37.2020 a k doplneným dodatkom v zmluve číslo 15/2020 zmluve o nájme nebytových priestorov a pozemku zo dňa 37.2020 uzavretý dňa 8.4.2022. Na základe článku 3 bod 1 predmetnej zmluvy je ukotvené právo uplatniť si opciu na uzavretie novej nájomnej zmluvy na 5 rokov, pokiaľ si nájomca svedomite plnil svoje povinnosti vyplývajúce z nájomnej zmluvy a nebol predmetom sťažnosti. Týmto si vám dovolujeme oznámiť, že si uvedenú možnosť opcie uplatňujeme, žiadame iniciovať procesy na uzatvorenie novej nájomnej zmluvy na uvedené nebytové priestory na obdobie 5 rokov. Zároveň by sme vás požiadali do novej zmluvy zakomponovať poníženie sumy nájomného vzhľadom k objektívnym skutočnostiam spojenými s konsolidačnými opatreniami, ktoré majú dopad na fungovanie našej spoločnosti v súvislosti s prevádzkou lekáreň Báb. Dovolujeme si upriamiť vašu pozornosť na skutočnosť, že naša spoločnosť vybudovala na vlastné náklady detské ihrisko umiestnené v areáli lekárne Báb, ktoré sme na základe darovacej zmluvy číslo 30/Báb 2022 previedli do vlastníctva obce za účelom zveladiť a zatraktívniť priľahlé okolie nebytového priestoru, ktorý je predmetom prenájmu. Súčasne boli za účelom zvýšenia komfortu a pridanej hodnoty uvedeného priestoru vybudované na náklady našej spoločnosti parkovacie miesta pre zákazníkov. Mimo vyššie uvedeného naša spoločnosť uzavrela zmluvný vzťah so zásielkovou službou Paketa Slovakia SRO, kde sme prostredníctvom tejto činnosti boli schopní ako odberné miesto do istej miery ponížiť naše prevádzkové náklady, avšak realizáciou osadenia priláhlého S-boxu nám príjmy z tejto činnosti klesli na zanedbateľný objem. Na záver by sme chceli podotknúť, že prevádzkovanie našej podnikateľskej aktivity, prevádzkovanie lekárny Báb, sa počas nášho pôsobenia vo vašej obci stretlo s veľkou obľubou medzi jej obyvateľmi, ktorí privítali lokálnu dostupnosť lekárne, ako aj profesionálne poradenstvo v tejto oblasti. Ďakujem za pochopenie. Povedzte, ako ste sa dohodli na porade. Dohodli sme sa, že aj ponecháme a nebudeme ho znižovať, takže tak ako v predošlom prípade sa ponecháme aj pôvodný. A koľko sa platí? 330 dáme nájom, plus 80 je tam energia. A ešte euro majú za parkovať, teda za ten pozemek. Máte k tomu niečo? Môžem to odhlasovať. Tak poprosím predsedu Národnej komisie o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Bábe schváluje predĺženie nájomnej zmluvy spoločnosti Mass Service so sídlom Mlátečko je 161/25 Nitra na nebytové priestory v obci Báb, časť Veľký Báb, budova so súpisným číslom 306 o rozlohe 110 m2 za nájom 330 eur za mesiac a energie 80 eur za mesiac a za prenájom pozemku 1 eur za rok. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Prosím ťa, šielko, ja som bola papiera, jeden môj taký z okresného.
Žiadosť o odkúpenie pozemku v katastrálnom území Veľký Báb Katarína Grznárová. Týmto vás žiadam o odkúpenie pozemku parcela číslo 167/2 v katastrálnom území Veľký Báb po výmere, tam je otáznik, za účelom užívania. Som vlastníkom nehnuteľnosti 200/3 na pozemku parcela číslo 200/1. Dôvod žiadosti o odkúpenie je obhospodarovanie tohoto pozemku po dobu 4 rokov a potreba umiestnenia plotu na ňom. Toto je tá vodná plocha, o ktorej sme sa bavili už minulý rok, čiže toto je druhá žiadosť od druhej osoby, ktorá to chce. Ako som ja povedala, ja som požiadala okresný úrad o zmenu druhu pozemku z vodnej plochy na inú plochu. Bolo mi odpovedané vlastne, že tu mám takú odpoveď, že okresný úrad Nitra, odbor starostlivosti o životné prostredie, oddelenie ochrany prírody a vybraných zložiek životného prostredia ako príslušný orgán štátnej správy podľa paragrafu 1 a paragrafu 5 odsek 1 zákona číslo 525/2003 zbierky zákonov o štátnej správe starostlivosti o životné prostredie a o zmene o doplnení niektorých zákonov, zmene neskorších predpisov, o organizácii miestnej štátnej správy a o zmene doplnení niektorých zákonov ako správny orgán podľa paragrafu 1 odsek 2 zákona číslo 71/1967 zbierky o správnom konaní, znenie neskorších predpisov a ako príslušný orgán podľa paragrafu 64 odsek 1 písmeno D v spojitosti s paragrafom 68 písmeno D zákona číslo 543/2002 zbierky zákonov o ochrane prírody a krajiny, znenie neskorších predpisov, postupuje žiadosť obce Báb o zmenu druhu pozemku vodnej plochy na riešenie ako kompetentného orgánu oddelenie vodnej správy. Takže čakáme na vyjadrenie. Na porade sme sa aj rozprávali, že pokiaľ to nebudeme mať preklasifikované, tak by bolo asi nevhodné. A hlavne sú tu dve rozdielne žiadosti, čiže my musíme posúdiť obidve. Ale ja som aj pani Grznárovej povedala, že ja sa budem riadiť tým, čo povie okresný úrad a budeme čakať na vyjadrenie. Neviem, či máte k tomu nejaké pripomienky. Ak nie, tak poprosím predsedu komisie návrhovej o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Bábe berie na vedomie žiadosť pani Kataríny Grznárovej, Nedbalova 4 Nitra o odkúpenie pozemku parcely číslo 167/2 katastrálne územie Veľký Báb. Ďakujem, dávam hlasovať za toto uznesenie, kto je za. Je niekto proti, zdržal sa, ďakujem. Ďalším bodom je nový elektronický systém na zber odpadu, výmena poškodených nádob. Ponitlianske združenie obcí na svojom valnom zhromaždení sa dohodlo, že obce si z ročného fondu, kde tam prispievame vlastne ten poplatok ročný, môžeme zakúpiť nádoby pre občanov, ktoré budú poškodené. Teraz sa vlastne aj menili niektoré nádoby, možno že aj z niektorých z vás, pretože auta, ktoré teraz chodia, majú novú technológiu a nezoberú už poškodenú nádobu a nezoberú nádobu bez čipu. Čiže niekedy sa stáva aj, že ten čip vypadne, takže momentálne to chvíľku potrvá, že niektorí, ktorí ste napríklad ešte nevyložili nádobu, tak môže sa stať, že o mesiac, alebo teda keď bude ďalší zber, tak prídeme a vymeníme vám tú nádobu, pokiaľ nebude zosnímaná. Takže tieto nádoby sa budú meniť z obecných peňazí, vlastne z toho príspevku, čo dávame do Ponitlianskeho združenia obcí. Máme k tomu niečo? Ak nie, tak poprosím predsedu návrhovej komisie o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Bábe súhlasí s výmenou zberných nádob na komunálny odpad občanom, ktorým tieto nádoby boli poškodené počas vývozu. Ďakujem. Dávam hlasovať za toto uznesenie, kto je za. Je niekto proti, zdržal sa? Ďakujem. Ďalším bodom sú interpelácie na starostu obciach. Má niekto z poslancov na mňa nejakú otázku alebo sa páči o prednesenie? Som jedno, prosím vás, ešte pred Sviatkom svätých svätých som upozornil, že nám nesvietí havária, nesvietí doteraz. Bol tam Jožko Šipka a bol to opravovať, myslím, že to chvíľu svietilo a nastal tam nejaký problém a bude to požadovať nejakú dlhšiu opravu, takže nech sa páči. Ešte niekto
nemáte na mňa nejaké otázky, tak otváram diskusiu. Nech sa páči, ak má niekto niečo do diskusie, tak možno vám odpovedať. Ja začnem, môžem? Nech sa páči. Chcel som sa spýtať teda na ten plán alebo tú vizualizáciu tých bytových domov. Čiže kedy ste to zadávali pánovi Čandovi, by som chcel vedieť? Asi 2 roky dozadu, alebo rok a pol. Keď sa tvoril územný plán, či až po uzavretí územného plánu? Až potom, lebo my sme museli dať najskôr do územného plánu pozemky na výstavbu bytových domov a potom sme požiadali o vypracovanie štúdie. A chcem sa spýtať ešte teda, či to bolo tak transparentné, že sa to zadalo rovno jednému človeku, či sa nemohlo osloviť napríklad tri architektonické napríklad kancelárie, ktorí by dokázali vypracovať 3 rôzne vizualizácie, lebo pán Čanda už do nášho územného plánu vkladal svoje vízie, s ktorým napríklad ja som nesúhlasil. On ako architekt má svoje predstavy, hej, tam tie predstavy implantoval aj v mojej záhrade, na čo som mu ja hovoril, že on tu bývať nebude, prečo implantuje tak, jak on si to predstavuje, parkovú zónu alebo cyklotrasu, ale to nesmiem rozoberať, proste tam to naprojektoval, vtedy som sa s ním vlastne, mali sme tú konfrontáciu dosť ostrú. A z môjho pohľadu druhé mesta, keď by také niečo riešili, tak by to urobili formou verejného, napríklad také verejnej súťaže, že nakreslíte 3 rôzne projekty a dajme to ľuďom posúdiť, že ktorý sa im páči, nech zahlasujú a ktorý bude najviac, tak ten posunieme do... Tak ja by som si to videl, že to by bolo také transparentné. Ale to je moja poznámka. Druhá vec je, na to mi nemusíte povedať, koľko to stálo, taký ten projekt. Štúdie? No. 3 000 eur, teraz sme to odhlasovali v rozpočtových opatreniach. Preto hovorím, že takéto veci, ktoré sa hradia zo všetkých peňazí, by mali vlastne byť tak trošku transparentné, lebo keď sa zadá to rovno jednému, tak to je také, viete, nie je to transparentné, určite nie. A jeho vizualizácia, čo ja viem, každý môže mať svoj pohľad na to, že či sa mu páčia tie jeho domy, ak ich pokreslil, alebo nie. A myslím si, že občania kľudne mohli, v niektorých mestách sa to tak presne deje, že sa najskôr občanom ukáže asi, aké by sme mali rôzne návrhy a občania hlasujte, ktorý sa vám najviac páči a takto pôjdeme takou cestou. My sme chceli zanechať ten vidiecký štýl a preto sme dali také, nechceli sme veľké bytovky, chceli sme práve toto je dvojpodlažný dom, ktorý má maximálne 8 jednotiek. Strechu má akú plochu alebo sedlovú? Tu je nákreslené. Lebo vidiecký dom... Sedlová no, strecha. vidiecký dom nemá ploché strechy. No. Nie, my nechceme ploché strechy, my máme sedlové strechy. A nám sa práve, že páčila veľmi spolupráca s pánom Čandom, možno, že vám sa to nepáčilo, ale ako hlavný architekt Nitry, ja si myslím, že on odvádza veľmi dobrú prácu a vyzná sa a je veľký odborník. A čo sa týka návrhu tých bytových domov, my sme mu povedali, ako máme asi predstavu. Ešte bývalé, neviem, či to bolo ešte aj za bývalého. Keď sme robili územný plán 2022, prvý. No, takže my sme ešte predtým mu zadávali nejaké také podmienky, že ako by sme chceli, aby tá časť vyzerala, že nechceme vysoké bytovky, nechceme tradičné bytovky, že chceme také radové domčeky, ale museli sme ísť samozrejme aj s tým, že čo nám štátny fond rozvoja bývania preplatí, čiže sme to museli nejak prispôsobovať. No, čiže môžeme sa vlastne, dobre, však ja nemám nič proti tomu, ja som rád, že sa to bude takto rozvíjať obec a ten postup je teda taký, že jaký je tam vlastne pomer vkladu obce do toho projektu a štátneho fondu. Je to RIZO, štát prepláca celý ten projekt, alebo ako to je? Mám tu výpočty, môžem vám ho ukázať. Vlastne dotácia je 1500 eur na meter štvorcový. Ešte raz? 1500 eur na meter štvorcový, áno. No, tak. S tým, že Plocha. 48... Ten zvyšok do tých 2500 doplatí potom obec? Či to je tento poplatok 1500? Vy viete o tom, že 2500 eur stojí meter No teraz za bytový dom? ako výrobná cena alebo predajná?
No dobre, ale nejaká firma to musí postaviť, nie? Čiže firma sa musí zmestiť do tých peňazí, ktorých... Áno, a to je 1500 eur na meter štvorcový. Štátny fond rozvoja bývania vám dá 60% a 40% môžete získať dotáciu z ministerstva dopravy, pokiaľ splníte podmienku priemeru bytovej plochy, čo znamená do 52 metrov štvorcových. V tomto prípade, keď sme to rátali, tak pri 48 bytoch je obstarávací náklad 3 708 000, pardon. Dotácia zo štátneho, dotácia z ministerstva je 1 483 000 a 60% je úver zo štátneho fondu rozvoja bývania, čiže 2 224 000, ktorý sa úročí 1% a spláca sa to vlastne z toho nájomného, ktorý nám platia nájom. 20 rokov? 10? 40 rokov, hej? A všetky obce takto fungujú. Neviem, prečo sa čudujete, lebo to všetky... No, však ja som chcel vedieť, že aký vklad obce do toho, že... Nie, my tam nemáme žiadny vklad. Pokiaľ, jak to funguje? môžete si pozrieť tabulku. Nie, ja viem, jak to funguje so štátnym Ak fondom. splníme to, že vysúťažíme dodávateľa, ktorý bude do 1500 eur na meter štvorcový, tak vtedy tam žiadna spolúčasť nie je. Avšak potom je tam ešte... A náklady infraštruktúry, no, to kto robí? Tam sa tiež dáva dotácia. Nesobrali ste mi niečo? Aha, to je len. Tam sa tiež dáva dotácia. Máme na technickú vybavenosť vlastne ešte dotácia, takže tam dávajú 12 000 eur na jeden byt. Však áno. Ja som len do tej štúdii chcel povedať to, že dosť tak, ako ja som ju videl na prvýkrát, tak sú nalepené pri sebe, tie domy, že čistí, tak tí ľudia nevidia do okien. Je to spojené s Pavlačom. Čiže keby... Áno, to budú vnútra Pavlače a oni budú mať vlastne dovonka. A rozmedzie tam bude požiarne v pohode? Určite, že to musí byť dobre, dodržané. ja som už len pozeral, že tak hej, že tie slovenské budú byty otočené. normy musia byť dodržané. To budú vlastne teda obecné? Áno, samozrejme. Nájomné obecné. Obecný pozemok aj obecné byty to budú vlastne a ľudia budú platiť to obci ako formou splácania a vy budete vlastne splácať ten fond. Že to môže ísť na koľko? Na 700 eur mesačne, nie? Ale nie. Aj to máte Pri trojizbovom byte by to malo byť okolo 300 eur, maximálne 320. 320 do obci plus náklady, plus elektrika. Pri dvojizbovom to vychádza nejakých 200 eur a pri jednoizbovom 120. Tak, to je také zaujímavé. Ale teraz hovorím, že také sa hýbu ceny cca. Čo bude o rok, keď sa nám to podarí a postavíme, neviem, ale tak by to malo vychádzať. A infraštruktúru robí obec na vlastné náklady? Nie, to všetko nám dáva dotácia. To je dotácia. Takže áno, je to výhodné, no. Treba to využiť. Tak chceme, lebo máme tu 52 žiadostí, tí mladí ľudia. A koľko bytov tam vznikne? Prosím? 48. Čiže už je viac. Ale to je prvá etapa. Máte viac žiadostí ako... Ale to je prvá etapa. A čo bude, aký bude nejaký tento kľúč na to, že kto bude tam bývať? To je podľa poradovníka, to je prvá vec. A druhá vec je, musí spĺňať podmienky príjmu. Ale to budú všetko len obyvateľia Váv. Sociálny príjem musí byť... Či nemusia byť obyvateľia? Nie, pozor. Podľa poradovníka, keď nám sa pošle niekto aj napríklad z Nitry a bude teda vystihne to, že bude poradovník, tak my nemôžeme obchádzať zákon, nemôžeme byť diskriminační. Čiže už keď niekto teraz požiada, už bude 53. v poradovníku, tak to dobre chápem? Nie, teraz sme dávali len, aby sme vedeli, že do koľko bytov máme ísť v prvej etape. Potom sa spustí napríklad ráno o 8. príjem žiadosti a kto bude prvý, tak ten bude prvý. Tak v Amerike. Nie, to jak viem, aj štát robí, tak občas robil. Ale napríklad v Márove uprednostňovali najprv preto všetkých obyvateľov v Márove. Nie, určite nie, zistíte si to na úrade. Nedá sa to, nie. Je to, hovorím vám, že je to diskriminačné a nemôžete to urobiť. Nemôžete. To, že oni lavírujú so zákonom.
kosy tam, Ale to sa nedá. tam to tak bolo. Bývajú tam babany, bývajú tam jasné. Tam sú presné podmienky. To ja neviem až takto dopodrobná. Nemusím všetko. Je to presne Tam stanovené bola tie podmienka, že podmienky. musím natrvali pobyt z lebo niekde si žiadala, tak preto viem. Hlavne musí byť bezúhonný. Potom ho tam ubytujú. Bezúhonný znamená, že musí priniesť z registra trestov? Nie, však aby nemal nejaké finančné problémy. Aha. Dáva sa tam potom aj zábezpeka, čiže je tam viac faktorov. Alebo že nemá to žoby voči stanovuje štátny fond rozvoja. sociálne poisťovne, či nemá to žoby voči zdravotnej poisťovne. Akí ľudia zatiaľ prejavili o to záujem? Máte nejaký prehľad toto? Sú to aj slobodní ľudia, napríklad čo žijú s rodičmi Ale ešte. tak ma zaujíma, že či je to tu okolí Áno, väčšinou tí, čo sú tu, možno 10 máme takých, že sú cudzí. Ale určite veľa ľudí už sa to prejavilo záujem. Môžeme sa spýtať, koľko etáp sa potom ešte plánuje? 108 máme všetkých dokopy, čiže tam bude ďalšie 60. Čiže v prvej etape sa postaví jedna a potom sa bude zaujímavá. Tak. Nemá to súvisť táto výstavba ďalších tých 100 bytov s tým parkom, ktorý sme spomínali? Nie. Určite. My toto robíme pre svojich občanov, nie preto, aby sme tu robili niekomu nejakú ubytovňu. Je to tak poistené. Máte to nejak rozdebatované medzi sebou, že aby nám sem neprišli ľudia, nechcem byť diskriminovať, ale vieme, čo sa deje. Toto je nájomné bývanie pre občanov Bábu a samozrejme teda môžu prísť aj iní občania, pokiaľ splnia podmienky. Hovoríme, nemôžeme byť diskriminační, ale určite toto nie je našim cieľom, aby sme tu stavali ubytovne. Ako prepáčte, to už nie, ozaj nie. Musíme sa to pýtať, lebo vidíme, že čo sa deje vo svete, takže musíme to byť. Chápeme to, ale určite toto nie je našim cieľom. My chceme práve, aby tí naši ľudia nám neodchádzali odtiaľto tí mladí, aby sme im poskytli ten prvý štart do života, ale aj napríklad dôchodcovia niektorí chcú predať domy a chcú ísť bývať do bytov, lebo predsa už je to náročné tá práca okolo domu, čiže sú aj takí, sú aj starší a sú aj mladí, je to 7. generácia, napríklad nejaké matky s deťmi, samozrejme tam budeme prihliadať na to, ale hovorím, že tam nám už povie presný postup šoféra, čo môžeme a čo nemôžeme. A nepočítate v tých druhých etapách zvýšiť povedzme trojizbové byty? Môžeme. My sme aj chceli túto viacej, ale nevyšlo nám to tak. Vlastne teraz, ako som to hovorila, tam je tuším 28 izbových, 14 je štvorizbových a 6 je jednoizbových. Uvidíme, aký bude záujem. Je tu viac, že je trojizbový, viac, že je ale ešte otázne, či nám to odsúhlasí štátny fond rozvoja bývania, ale tak vravia, že budú podporovať projekty. Pri štátnom fonde netreba preukázať rezervu ako obec. Keď žiadate o fond, o pridelenie štátneho fondu rozvoja bývania, že teda oni preplatia 100% investíciu. To je jasné. Nie? Máme to rozdelené. Je tam 60%. Nie, počkaj. 60% je tam štátny fond rozvoja bývania a 40% je tá dotácia. Rozumiem, ale ja sa pýtam, že či štátny fond, teda aj pri tých 60% nepožaduje mať 20%, príklad uvediem 20% krytie obce. My nemáme spoluúčasť, čiže nepotrebujeme to doložiť. To som sa vám pýtal, lebo to by bolo dosť veľa peňazí, akože kryť to 20% príklad uvádzam. Dobre, to som sa. Pravdepodobne to funguje tak, že stavebná firma vystaví faktúru a štátny fond jej rovno zaplatí. Obecky nemá nič. Sú spôsoby, ale o tých sa budeme baviť až neskôr, lebo musíme mať najskôr vypracovaný projekt a to má všetko svoju postupnosť, takže uvidíme, ktorý. Výhoda je vlastných pozemov. Projekt platí obec z obecných? Ale pozor, my nejdeme do projektu pre stavebné povolenie, na to nemáme peniaze. Na to, aby ste podali žiadosť na štátny fond rozvoja bývania, vám stačí projekt na územné rozhodnutie. A to máme už v rozpočte vydané, čiže my sme si to dali minulý rok do rozpočtu, lebo sme vedeli, že pôjdeme do tejto výstavby, teda respektíve do obstarávania
A teraz vlastne, keď sme si to odsúhlasili, tak ja budúci týždeň začnem robiť na tom, že dám verejné obstarávanie na projektovú dokumentáciu, ale len pre územné rozhodnutie. A potom vlastne do podmienok si môžeme dať, že ten obstarávateľ si vypracuje projektovú dokumentáciu pre stavebné povolenie. Na svoje žiadosť, áno, nám stačí na to, aby sme podali žiadosť na štátny fond rozvoja územných. 10 000. No, možno aj 100 000, 200 000. To môže byť aj 100 000, 10 000. Pohybuje sa to od 40 do 60 000. 10 000. To už je veľa peniazí. Ja by som sa ešte trošku vrátil k tým veterným elektrárňam. Zastupiteľstvo prijalo uznesenie o tom, že vlastne udobrilo výstavbu týchto elektrární, je to tak? Udobrilo? No však, že schválilo výstavbu. Nie. Lebo keby, tak keby ste museli to rozhodnutie zrušiť. Viete, to uznesenie. Keby ste prijali teraz uznesenie o tom, že teda zamietate, tak keby ste boli predtým prijali, ja som to nebol, ja sa len pýtam, keby ste predtým prijali uznesenie, že súhlasíte s výstavbou veterného parku, tak by ste ho museli aj... My sme súhlasili so zámerom. Dobre, ja sa pýtam, nebol som tu, preto, lebo keby ste súhlasili s výstavbou, tak potom musíte predkladajúce uznesenie a prijať to... To je dlhý proces, aby sme odsúhlasili. A 5 sme sa teda nedostali. A ešte taká otázka, že tie bytové domy vlastne môžu na niečom padnúť, je projekt? Na dopravu, jedine to, že keď nás ako nezahrnú že nie, tak vtedy padne to, je? Môže sa to. A keď bude hotová asi tá prvá etapa? Tá prvá etapa, že keď asi bude hotová. Ak teraz všetky úkony spraviť, tak do konca mája musíme podať žiadosť na štátny fond rozvoja bývania na ministerstvo. Čiže keby sa to celé podarilo tento rok, tak v januári, alebo ja neviem, v budúci rok by sa začala výstavba. Ak nie, tak budeme, tie žiadosti sa podávajú od januára do mája, takže budeme potom budúci rok žiadať. Ak sa nám to časovo nepodarí, lebo môže sa stať, že viete, spravíme verejné obstarávanie, teraz to sa vám natiahne na niečo, bude treba doložiť, zase sa vám to natiahne, čiže to môže to trvať aj 3 aj 5. Katastre pracujú tak, ako pracujú. A môže to trvať aj 3 aj 5 mesiacov do verejné obstarávania a nepodarí sa nám to do mája. Možno trošku, ja by som sa chcela spýtať ešte na ten priemyselný park, teda čo je plánovaný v Písište, že vy ste spomínali, že sa tam teda ráta s nejakými 2000 zamestnancami, tak ja dobre si to pamätám. A preto bola aj tá moja otázka, že komu tie byty, lebo samozrejme, že vieme, ja podnikám 30 rokov, takže viem, že aký je problém teraz so zamestnancami, že všetci Slováci, ktorí chcú robiť, sú zamestnaní. Takže je jasné úplne, že prídu sa nejakých zahraničí a vieme, že ako kto sa chodí. Keďže vlastne pár obchodov, tak viem, že ako ľudia sa pohybujú po vnútre. No a samozrejme, že tým treba niekde ubytovať. Tak preto smerovala vlastne tá otázka. Takže ma zaujíma vlastne, že akom stave to je v tejto chvíli a ako sa s tým plánuje ďalej trošku bližšie. No ak ste čítali dneska Nitrianske noviny, dneska som nečítala, tak je tam presne napísané, že momentálne je to pozastavené, lebo prokurátor zniesol námietku. Tak momentálne čakáme, že čo bude ďalej a neviem nič bližšie. Takže toto je teraz je to pozastavené. Ale proti komu zniesol námietku? Proti okresnému úradu. Ale je to v územnom pláne v poriadku? V územnom pláne to máme. Máme odsúhlasený územný plán, len tam vzniklo to, že tam boli vydané nejaké stanoviská, tak viete, prokurátor on koná tak, ako aj u nás. On si vytiahne od nás 10 vecí z nejakej agendy, napríklad povie, že Marika, ty mi sprav teraz cintoríny, vytiahne si všetky povolenia a on kontroluje. A keď príde na niečo, tak znesie námietku. No tak teraz sa to preveruje a čakáme na rozhodnutie a uvidíme, čo bude ďalej. Ide o to, že viete, aj toto by ovplyvnilo život v obci, lebo tí ľudia sa budú pohybovať, aby sme najbližšie dedina. A samozrejme, že nebudú na dedina. Ale niečo sa deje v Mladom Háji, čo sa tam deje vlastne? Tam ide aká veľká lokalista, že to teraz. Nie, oni robia protipovodňové. No, alebo ja to
tam cesty. Taký folder im schválili, dostali financie. Ja len trošku cesta pri vjazde do Bábu, ako sa vychádza hore na cintorín, tam sa ten asfalt začína odlupovať v podstate, jak je aj rýchla voda, keď budú búrky, aj kamiony, ak tady chodia, či sa to nedá nejako tam spevniť ten kúsok. Áno, dáme žiadosť na to, len vlastne boli tu teraz aj tí investori, ktorí tam idú to prerábať, tam tú krásnu stavbu, a tam sa rieši aj nový vjazd, čiže len asi to skôr spravíme my, ako oni začnú robiť. Tak budeme sa musieť na to, Marika, napíšeš mi to prosím ťa, lebo už aj označili, ale musíme dať žiadosť. No, tie kamiony, tie cisterňaky, čo chodia ťažké. Áno. Budem sa na to pýtať určite. Ohľadne toho parku Jačejnú otázku, bude aj nejaká, viem, že teraz je tomu dáme, hej, zastavilo sa to, bude aj nejaká verejná diskusia, alebo bude sa tam debatovať? Nebudeme postavení pred hotovú vec, že tam budú, lebo už sme sa rozprávali, že to budú 3 poschodí, teraz ja zase čo mám informáciu, že to má byť do 30 metrov a to je už vec, ktorá je, ja si myslím, že ovplyvní. Nie, v zásade nie som proti tomu, neberte zase, že nechcem, aby sa život išiel ďalej, ale aby sme sa rozprávali skutočne o tom, že ako to ovplyvní občanov, len o toto mi ide, o nič iné mi ide. Takže budeme sa o tom rozprávať. Či by sa nedalo tak zverejniť. Ale tie budovy budú úplne vzadu tam v roli, smerom na zálohu. Na parku. Či by ste nemohli ešte zverejniť to, čo už máme? Je vizualizácia. Na obci? Na stránke obci? Ja sa pozriem, či to nemám uložené, môžem to pustiť. Keby sa to zverejnilo na stránke obce, že sa to mohlo pozrieť. To nemôžem zverejniť. Ešte nie? Nie, akože, ale môžem vám ukázať predbežnú štúdiu, ako nájdem. Pre 2000 ľudí, nie? Ja to mám vytlačené, ale chcem ukázať tú vizualizáciu lepšiu. Ja neviem, či ju mám. To nie je aktuálne. Môžem si to pripraviť na ďalšie zástupy. Dobre, napíšeš mi to, prosím ťa. Dobre, čo sa týka ešte projektov, tak vlastne teraz sme podali projekt, taký malý projekt, čo dáva Nitriansky samosprávny kraj na výmenu nových dverí na úrade dolných, lebo ich máme dosť teda pokazané, takže dneska som akurát poslala žiadosť. Potom tu máme 15 000 eur od úradu vlády, individuálne potreby obcí. Tam sme sa rozhodli na porade, že by sme išli do doskočiska, ktoré nám chýba pri multifunkčnom ihrisku pre deti základnej školy, lebo to doskočisko, ktoré tam je staré, nefunkčné, takže tam pôjdeme do toho doskočiska a vlastne tam vybudujeme taký chodník k tomu multifunkčnému, pretože sa tam nosí veľa blata. No a kultúrny dom vlastne chceme podať do konca apríla, tam je nejaký rozpočet cca 1 000 000 eur. S tým ale, že teraz sa tam robia ešte nejaké úpravy v rozpočte, takže to budeme, možno o týždeň sa budeme musieť stretnúť na to, aby sme to odsúhlasili, lebo tam musíme podať uznesenie. No a čo sa týka úpravnej vody, tak tam mi prišla výzva na doplnenie nejaká, ale to som už dneska spravila, takže to by sme mali mať v poriadku a uvidíme, či nám dajú peniaze alebo nedajú. Takže to sú také projekty, ktoré momentálne, no a ešte tam máme ten chodník na Školskej ulici, to musíme do júna spraviť, tam sme dostali 33 000 eur dotáciu, takže to by sme mali urobiť. A také bežné veci, ktoré budeme môcť tak urobiť. K tej úpravovni vody ste sa pýtali na to? Áno, že vraj je to zakomponované v tej úpravni, že ona upravuje vlastne aj tú tvrdosť. Aj tú tvrdosť.
zabúrať? 2 milióny eur. Je tam veľká úprava. Sú tam... Či je to až tak potrebné, ja si myslím. Lebo No, prečo by to kultúrnom nebolo? domu sa robí možno 5, lebo nech sa robí 10 akcií za celý rok A keď ti dávajú peniaze, nevyužiješ? No však ale to bude ako všetko 100% bude hradiť dotácia. 5% Spolúčasť 5%. Čiže 50 000, hej? Sa mi to dá trošku veľa. Okna sú tam Ale vymenené. dneska už tam musí ísť nové kúrenie, elektrické rozvody, tepelné čerpadlá, Nové okna. nové okná, stropy sa tam zateplujú, strecha sa tam zatepluje, celková tá malá sála sa dáva, potom dispozične sa to mení, vecka sa premiestňujú na tam, kde bola telocvičňa. Podlahová kutina. Všetko sa ide vybúrať. To sa nevrátila vlastne z toho, aj tá nie je v takom rozložení, ako je teraz. Ona bude rozložení, len dispozične myslíme tým to, že nosné tie steny sa nebudú búrať ani nič, iba sa zmení napríklad vecka, nechceme v strede kultúráku, ale dáme ich na začiatok. Čiže tak sme to nejak modernizovali, aby to malo aj praktickosť. Bude výberové konanie potom na realizátora? Samozrejme, však to musí cez vesmír. To nejde, lebo takú veľkú zákazku musí ísť. Myslíte si, že tu nerobíme výberové konanie? Ja pýtam, lebo to sa nerobilo, tak teraz ma to zaujíma. Na čo sa nerobilo? Na tie domy. Na 3000 eur? Na 3000 eur nemusíte robiť. Tam to je tak, že oni to dvihli teraz, tá nová vláda už dvihla, urobila tak, že by nemuseli robiť. Že môžete dať tomu, kto je najbližšie. Môžete dať priamu Tomu, kto je zákazku do najbližšie. 5000 eur. Kto je mi najbližšie? Nie, to je najbližšie, do 5000 eur. Ale aj tak hovorím, že keby to robili dvaja, traja, to bude porovnateľná štúdie rôzneho typu. Teraz by sme dvoch platili po 3000. Ale že tí dva Nie. budú robiť zadarmo. Ale súťaže to není tak. Ty urobíš do súťaže, ideš s tým, že keď ti vyberú tvoj projekt, tak ty získaš peniaze. Cenové ponuky myslíte? Tak sú, výberové konania, kde pracujú na tom dvaja ľudia týždeň a povedia nám, že nie. Áno. Ale ja robím na všetko, teraz som robila na to. Ale ja to rozumiem. Robím na nie je pravda, že by ste museli platiť. Všetkým trom, nie. Pán má pravdu, že možná by bola lepšia myšlienka. Vy ste sa rozhodli, je to vaše rozhodnutie, rozhodli ste sa, že toto je ten najlepší, ale možno, že sú lepší. V poriadku, veď 100 ľudí 100 názorov. Čo ste hovorili, že kto si berie peniaze? To sú verejné peniaze, to nie sú peniaze nejakej osoby. Veď samozrejme, samozrejme o tom rozhodnú zastupiteľstvo. Dobre, máte ešte niekto niečo? Ešte mám jednu vec, ktorú ma teraz napadla. Hlavná cesta, keď tá pani rozprávala o tom štrku, teraz ma napadlo, je dosť veľa naplavaného štrku za tou zakrutou smerom od baru, smerom k Gumine. Je tam už pol roka naplavaný štrk. Určite nie pol roka, pretože sme posypali teraz. Nie. Ja mám fotky spred pol roka. Pri veľkej búrke ešte v septembri stiahlo od 111. ulice kopu štrku a on tam je naplavaný už je tam pol roka. Ale viete, či je cesta? Cesta je, že VUCčka. VUCčko tu nepríde to vyčistiť. Títo obecní, tam sú podľa mňa 2 furiky. A kde myslíte presne? Myslím si, že to je pred tým domom na Vargu, aj pred tým ďalším. Tam je taký zvod, tak tam asi... Nie, tam nie je zvod. Vody až predo mnou, aj pred nami sú 2 zvody. Ale od nich na 10 metrov je kopu štrku. Keď príde, hovoril som vám pani Hyzdová už raz o tom, pred pol rokom, že tá voda to stiahne všetko, tých kanálov to upchá a potom zase sa bude vyjať voda. Dosť dlho tam stojí. Ja som čakal, či to takto u práce a nikto sa s tým nehybe. Však... Ale na ceste nie je, lebo to je... Počúvajte, jak je obrubník, tak 20, 30 cent... Čo? Na ceste? Na ceste. Dievčatá zametali. Ale cestu asi nie. To vlastne nie je úloha cestu zametať.
Lebo keď si to beriete teraz, cesta je teraz... Dakedy áno, tak sa pamätám, pred rokom chodili takí ešte. Ja si to robím pred domom sám a seberem aj hľadákový a no však ja som tiež čakal, že títo ľudia, čo tam bývajú, to urobia sami, ale oni to nerobia. Nerobia to, už pol roka to tam je. A už je to vytvrdnuté. Treba si to všimnúť, však pán Weiser chodí peši, to mať, pozri sa, dá sa na to pozrieť. Ale tam sú 2 tačky plné štrku. A ten štrk... Dobre, pozrieme sa. On to treba... Marika, prosím ťa, mám. Ďakujem. Tak posledne zapýtam sa, keď si to zametáš potom ten Borgen, kam dávaš? Ho vysypem, jak je zastávka. Ja tam je štrk, tak tam to dosypem. Lebo pravidelne tiež si udržujem chodník a potom to nemám kde dávať. Ja to vysypem tam mám jedinú možnosť. Chodník sa vám bude robiť nový okruh. Ja mám preto, že keď si čistíme aj žaby, tak koľkokrát je tam naozaj kameninové vač, tak to nemám kde dávať, tak sa preto vám pýtam, že kam. Na zberni asi dvor nie, tak kde to môžem dať? Ja tiež mám ešte otázku. Korene, veľké korene sa môžu niesť na zberný dvor, ktoré sú tak priemeru 1,5 metra. Nemali by sa, alebo sa nevedia zvrtiť. No viem. Čo s nimi? Čo by ste navrhli? Mám jedno riešenie. Mám jedno riešenie. A nemôžem robiť zase tieto party opekačky každý. Nie, mám 20 koreňov, mám. Fakt, čo s nimi mám robiť? Lebo zaplatím si traktor, zaplatím si ruku, čo to naloží. A kde to odveziem? Poradte mi. Ešte bagger k tomu a zakopať. Nie, veď do zemi sa to môže dať prelo. No hej, môžeš, ale potom zase, keď vieš, v tej istej zemi, z ktorých som ich vybral, keď ich zase zakopem do tej istej zemi, tak mi vlastne, čo som si tu vybral? Vy sa všetci smiete, ale Luboš dobre hovorí. Ale dobre, ale na cudzí pozemok by som to zakopal. Ja len kladem otázku normálne, že kde sa má také niečo? Kedy sa to väčšinou vozilo za rančom, jak sa to určite už nie. Ale vtedy bola, kedy sa to vozilo. Nie teraz, to bola, kedy viem, že sa vozilo. Ale budem robiť plot, tak to povedať nejaké tete. Na také miesto, kde to nebude zavedať. Ako sa zahrne metr zemi. Prečo? A ešte keď sa navrtajú diery, dá sa umelé hnojivo, zároveň aj zhutníte tú pôdu, aj obohatíte. Takže keby takto chcel obohatiť pôdu, prinesiem. Takže není také riešenie, iba porad si sám, hej? Za odvoz. Musíš dať boletom na vás už. Nech sa s tým odráti. Nájdeš. Áno. Korene aj vykupujú, lebo ona sú nábytky, stoly. Nemáme už nič také, tak mám veľmi pekný. Ešte raz. V Matuliciach, čo vyrábajú z toho stoly. Keď sú nejaké pekné veľké. Dohovoril si? Dobre, ďakujem veľmi pekne všetkým za účasť. Prajem vám pekný večer. A my sa budeme vidieť čo najskôr, keď máte ten rozpočet, tak vám budem hovoriť. Ale nie tento týždeň, na ten ďalší. A viem, že ešte môžem v diskusii. Chcem poďakovať pani starostke aj celému zastupiteľstvu, že tej otázke tých veterných elektrární ste sa postavili tak zodpovedne a myslím, že bolo veľa rečí okolo toho a dedina už žila v tom takej neistote. Tak ešte raz by som vám veľmi rád poďakoval, že ste prijali také rozhodnutie, ktoré ste prijali a dúfajme, že bude aj pre občanov tejto dediny tým správnym rozhodnutím. Od začiatku sme tvrdili jedno, že keď bude referendum, podporíme väčšinu. Určite treba sa prispôsobiť. Aj keď bola neplatné, tak im bola väčšina tak. Ako to prijal investor túto správu, že teda to bolo klamané referendum. Rešpektujem. On s tým aj rátal, akože viete, vždy musíte rátať aj s tým, že viete, on môže urobiť projekt a ministerstvo životného prostredia môže povedať, že nie, že vy musíte ísť, vidíte vždy do rizika, keď podnikáte, čiže buď to vyjde, alebo to nevidíte. A my sme povedali, že bude to referendum určite, veď
sme chceli, takže rozhodli ste a ideme my ďalej, my máme inej roboty veľa, takže ideme. Práve sa rozhodlo. Tak budem mať aj nedopierov ďalej a myšiakov. Aj sa